Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj Vlado, já tě vítám v našem Mergado studiu. Ahoj. A na začátek bych tě poprosila, kdyby si se nám představil, kdo jsi, co jsi, pro jakou agenturu, co robíš. Super. Moje jméno je Vladimír Karkuš, pocházím z agentury Via Media. Pracuji tam třetí rok, čiže začal jsem tam pracovat po škole, po vysoké škole, kde jsem vlastně popri vysoké škole jsem začal stážovat v této agentuře, takže je to moja jediná agentura zatiaľ. A takže takýmto spôsobom zatiaľ čo robím je výkonnostný marketing v tejto agentúre. A v podstate venujem sa hlavne AdWordsom, hlavne nejakým Facebooku a zasahujem ponovom aj do týchto cenových porovnávačov. Vlastne takže toto je má náplň. Takže používaš k svojej práci aj Mergado? Mergado, áno, určite áno. A čomu najčastejšieho vo vašej agentúre používate? Pracujeme s ním predovšetkým s cenovými porovnávačmi, čiže klientom párujeme produkty, pomáhame im vylepšovať feed a samozrejme robíme tam nejaký bidding. K tomu biddingu by som najradšie teda využívame Data All, kde vlastne si spravíme nejaké pravidlá, prostredníctvom ktorých bidujeme. V minulosti sme skúšali aj autobidding Fox, Fox autobidding a mali sme z toho nejaké skúsenosti, boli aj dobré, boli aj zlé, takže je to také zatiaľ na testovanie všetko. A používate ešte niektoré iné aplikácie z Mergada? Určite áno. Máme tam, v minulosti sme používali napríklad Pricing Monitor, nejak sme zabrdli do Feed Image Editoru, takže hlavne v týchto aplikáciách Autobidding a Feed Image Editor vidím nejaký taký veľký prínos, pretože mali sme z toho dobré výsledky a to, čo chalani vlastne dneska prezentovali na Mergado Feste, tak je nejaký prísľub aj do budúcnosti, že tieto aplikácie sa budú ďalej nejakým spôsobom rozvíjať a budú prinášať tú pridanú hodnotu pre ten marketing. A používate Mergado, alebo používali ste ho aj pre nejakých zahraničných klientov? Mali sme skúsenosti s rakúskym a s českým trhom, ale to bolo už v minulosti. Teraz sa momentálne koncentrujeme viacej na ten slovenský trh. A vnímali ste celkovo nejaké rozdiely v tom používaní na tých trhoch rôznych? Určite. Ja si myslím, že každá krajina je iná a to neplatí len pre porovnávače, ale to platí v podstate komplexne pre ten online marketing, to nákupné správanie alebo tie špecifika toho trhu sú rozličné, takže je tomu prispôsobovať potom tú cenovú, respektíve celkovú stratégiu, či už je cena, tá distribúcia, služby a tak podobne. A čo by si povedal, že je pre ten slovenský trh také špecifické, alebo že sa s tým stretávate? Takto. Skôr si myslím, že slovenský trh je trošku pozadu, napríklad z toho západnou Európu, alebo už keď to porovnáme Slovensko a Česko. Ja si myslím, že Slovensko je trošku, povedzme to možno taký rok za Českom, kde vidíme možno edukačne, že tí klienti nevedia ani čo môžu, aké sú ich možnosti. Takže pre nás vzniká v podstate nejaký veľký priestor, aj prísľub do budúcnosti, edukovať tých klientov, ukazovať im tie celkové možnosti a to, akým tempom sa vyvíja celý ten trh, alebo aj táto platforma Mergado je neuveriteľné. Takže na Slovensku máme čo robiť. A ty sám sa trebárs chodíš vzdelávať na nejaké konferencie, trebárs na Slovensku, máš niečo vytipované? Chodíme z agentúry, máme nejaké konferencie, napríklad teraz sme boli, behali sme po konferenciách Google, či už v Dubline alebo v New Yorku. Potom sú to samozrejme nejaké samoštúdiu a rád využívam takéto festivály, ako mi poskytol dneska Mergado, alebo v minulosti to bolo vlastne tiež nejaké workshopy, takže takýmto spôsobom fungujeme v našej agentúre. A napríklad rozlišujete pre aký druh tovaru, pre aký e-shop použiť to Mergado, alebo je to také, že to môžete použiť? Celkovo, ak máme nejaký ten dopyt na Heureku, respektíve chceme riešiť, alebo odporúčame riešiť Heureku, tak celý ten proces začína nejakou analýzou, nejakým vstupným auditom, že čo vlastne vieme spraviť, kde vidíme nejaký prínos, potom ktorý vlastne odprezentujeme klientovi a dohodneme sa na nejakých spoločných krokoch, čo môžeme spraviť pre to jeho podnikanie na tej danej platforme alebo na tom danom porovnávači. Využívate aj Mergado Audit?
Využívame a práve Mergado audit je taký ten vstupný, alebo vstupný audit v tej úvodnej časti toho celkového procesu. A čo príprava na Vianoce? To je taká teraz žhavá téma. V plnom prúde samozrejme. Tá príprava samozrejme začína nejakými nastaveniami v samotných kampaniach, ale samozrejme sú to ďalšie veci, ktoré je potrebné riešiť. To, čo napríklad vo veľkom teraz riešime, je príprava celkovej kreatívy, celkovej stratégie vianočnej od tvorby videí, banerov, príprava nejakých klémov, stratégií alebo vlastne celkové uchopenie tej stratégie na Vianoce. Takže je toho, je to fúra. A kedy vlastne začínate s tou prípravou? Ešte mali sme nejaké dáta, priamo od Google môžeme povedať, hej, že na tých školeniach sme mali nejaké informácie. Takže my sme to začali riešiť minulý mesiac, čo je asi tá najvyššia doba pripraviť to celé, dať to dokopy, aby bol potom priestor aj na nejakú tvorbu tej kreatívy a aby to všetko bolo v časovom predstihu, lebo november už je za dverami a tam už sú vianočné nákupy v plnom prúde, takže takýmto spôsobom. A hovoril si, že odporúčate používať Heureku, tak máte ešte vytipované nejaké iné cenové porovnávače? Určite, samozrejme v Čechách zboží, a či už aj na Google vlastne seznam, že má tu ešte nejaký podiel a samozrejme v západnej Európe, či už to Nemecko ideálo alebo v Maďarsku, ten názov si už fakt nepamätám. Jasné, v pohode. Dobre, tak ja by som to ukončila takou poslednou otázkou a to je, že či tie aplikácie Mergado využívate tiež vlastne na nejaký konkrétny tovar, či to máte vyšpecifikované, čo je na čo vhodné, alebo sa vám osvedčilo to používať prakticky hocikde? V tých aplikácií, čo som vymenoval, DataO, vlastne tam vieme pracovať v podstate na každom e-shope. Takže potom samozrejme závisí, ten feed image editor sa dá použiť aj na iné platformy, predovšetkým na ten Facebook. Takže tam to rozlišujeme takýmto spôsobom, ale čo sa týka porovnávačov, tak v úvodzovkách povinne zapíname Mergado, All Data All a vlastne takýmto spôsobom riešime potom automatické pravidlá a celkový bidding. Mm-hmm. Super, tak ja ti ďakujem za rozhovor a ešte prajem pekný deň. Ďakujem, podobne. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.